Ja som absolvovala viacdenný pochod cez Malú Fatru, týmto tiež pozdravujem principála Mateja Trubana. Máme svoju históriu, ktorá je s tým spojená, lebo tiež som to nakoniec absolvovala sama. A práve som si uvedomila, že v Českých horách je těžší zemřít. Že na tom Slovensku tá divočina je práve v tom, že dajme tomu turistické značenie ti vedie cez takúto kamennú horu a stojíš pred ňou a hovoríš si, ako je to možné, ale zrazu oproti tebe prichádza pán s igelitkou vo flip-flopoch a hovoríš si, tak keď to prešiel on, tak to prejdem aj ja. A je to asi v tomto, že máme akoby nastavený iný štandard v tých horách a to značenie niekedy ale naozaj ako vražedné. No a mám pocit, že u vás je to viac kultivované, ako keby aj v tom, že sme v divočine, ale stále si uvedomujeme, že chceme tu mať hezký a tak.